Vo štvrtok 2. októbra sa v záhrade klubu seniorov zišla takmer 50 holíckych dôchodcov. Na tradičných športových hrách telesne postihnutých ich privítala organizátorka, predsednička základnej organizácie Slovenského zväzu telesne postihnutých holíči Viola Kvašnevská. Pozdravy v mene mesta odovzdal vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček. O radosť z pohybu a zábavu zo súťaženia sa domáci podelili so svojimi priateľmi z partnerskej základnej organizácie číslo 2 Svazu zdravotne postihnutých občanov z Hodonína, ktorých na toto podujatie každoročne pozývajú. Zručnosť a najmä presnú mušku súťažiacich preverili tradičné disciplíny v hode loptičkou či kruhom, ale tiež ruské kolky. Dosiahnuté výsledky a získané body rozhodli o konečnom poradí. Tí najúspešnejší boli odmenení vecnými cenami. Cenu útechy organizátori odovzdali súťažiacemu, ktorému sa darilo najmenej. Kto zostal aj po skončení súťaženia, mohol si užiť zábavu v priateľskej atmosfére aj pri ľudových pesničkách, ktoré prišli zahrať a zaspievať Ladislav Michálek a Ján Bojanovský.